No? Kto som? Kto uhádne? Správne! Húsenička! A volám sa Ruperta. No, ako vidíte, teraz mám veľa práce. Lebo najdôležitejšou prácou každej húseničky je dobre sa napapať. A vy, deti, máte radi kapustičku? Nie. A čo máte radi? Jahody? Maliny? Čučoriedky? No, škoda, že teraz nerastú, lebo je čo? Správne, jar. A na mňa totiž ide asi jedna únava. Nebude vám, deti, vadiť, keď si tu teraz trochu zdriemnem? Len na chvíľočku. Nájdem si nejakú štrbinku a tam sa skovám, aby ma nejaký vtáčik nezjedol na obed. Jaj! Videli ste to? Čo to bolo? Ja som dažďovka. Volám sa Ferdinanda. A bývam tu, dole. Väčšinou len po daždi, alebo v noci, keď aj hore je zem príjemne vlhká a voňavá. Sucho mi nerobí dobre. Kam máš namierené? Práve si hľadám nejakú postielku. Som veľmi unavená, vieš? Aha, tak za treťou kapustičkou je taký kameň a tam si môžeš laskať a bude sa ti spínkať ako pavlnke. Za treťou. Deti, koľko je 3? Pomôžete mi rátať? 1, 2, 3. Len daj pozor, aby si nenatrafila na drozda. Lieta si hľadať obed. A vieš čo? Keď sa zobudíš, môžeme si dať preteky, kto bude skôr pri pažítke. Výborný nápad, ale teraz sa mi chce spať. No, deti, podľa mňa sa táto stvora v zdraví ďaleko nedostane. Zaspí po ceste a drozd ju zobne ako malinu. Musíme rýchlo niečo vymyslieť. Máte nejaký nápad? Aha, počujete? Niekto sem letí. Nie, to nebude drozd. Včílka, Adelka, moja kamarátka. Ahoj, Adelka, prosím ťa, pomôž mi. Co sa ti stalo, Ferdinanda? Vlastne pomoc potrebuje táto húsenička. Aha. Bojím sa, že zaspí pri kapuste a nájdem tam drozd a stane sa
sa nešťastie. Rada ti pomôžem aj tvojej kamarátke. A vieš čo? Zavolám na pomoc aj moje kamarátky včielky. Keď nás bude celý roj, žiaden vták si na nás netrúfne. Dobre, len rýchlo, pozri sa, už letí! Poďakuj svojej kamarátke Ferdinande, to ona ti zachránila život a pekne sa vyspí. Psst, už spí. Budem na ňu dávať pozor a keď sa zobudí, budeme pretekať. Už sa tak teším. Kde si sa tu vzal? A nevidel si Rupertu? Vari ešte stále spí? Ale Ferdinanda, veď to som ja, húsenička Ruperta, teda vlastne už motýl. Pod kameňom som sa zakuklila a kým som sa dosyta vyspala, stal sa zo mňa motýl. Nám húseničkám sa to totiž stáva, vieš? S tebou, ale ja sa pretekať nemôžem, to by nebolo spravodlivé. Ako húsenicu som ťa mohla poraziť, ale ako motýľa určite nie. Budem sa musieť niekoho opýtať, či sa mi dažďovky náhodou tiež nekúklíme. Čo si myslíte vy, deti? Bude aj zo mňa motýľ? Nie. Ja si tiež myslím, že nie. My dažďovky vyzeráme po celý život ako povrásky. Ale mne to nevadí. Motýle sú síce krásne, ale ja sa rada rýpem v zemi. A to by som ako motýl nemohla. Pa!